Každopádne štandardná situácia pre mladých Žilinčanov. Tí sa pokúsili rozohrať signál, loptu dostali pred Trnavskú bránu a teraz musel stret bez straty bodu s 12 víťazstvami. Teraz je tu takmer šanca Spartaka Trnava. Center, ktorý priletel do 16-ky Žiliny. Možnosť Trnavy a úvodný gól stretnutia, ktorý prichádza. 13. Pas na Maxima Božku. Ten si hodil loptu, je veľmi rýchly. Trnava s možnosťou na druhý gól, ale Božka sa rozhodol individuálne prejsť cez protihráča. Ešte je tu center do pokutového územia. Ďalšia šanca Trnavy. K lopte sa dostal. Aj Žilinčania idú do šance v závere prvého polčasu. Zakončenie smerom na brankára Mareka Vlkoviča. Trojica hráčov Trnavy smerom dopredu, ale vpravo si nabieha aj štvrtý hráč Alexander Královič. Lopta na hranicu 16-ky. Rodinných priateľov a príbuzných. Teraz chyba v rozohrávke Žiliny, ktorú potrestal trnavský Spartak Michal Poku. A ešte sú tu hráči Spartaka Trnava. Zápas môže gólom ukončiť kapitán Juraj Štipčák.